Posluchate Rusin FM, vaše rusinské rádio. Ďalší týždeň je za nami a pred nami veselania vašej obľúbenej relácii Holose Rusiniv. A tak vítajte, drohí milé sluchači Rusin, Rusinke, ale i všetké ďalšie, ktoré máte rady rusinskú špivanku, hudbu, zvuk i obočaj. Dnešňom reláciom zakončíme už 5. mišiac jej veselania a doznáme sa dašto nového ľudovej hudby Jožka Potičného zo sela Šariske Čorné, ktoré je jej rodiskom našho vznačného národného buditeľa Alexandra Pavloviča. Reláciu pro vás jak furt porechtoval redaktor Martin Karaš a jak vás téma zaujala, sluchajte nás aj po špivanci. Špívať rodinné trio Magurovech z Humenného. Высокий комин, грай! На высокий комин бочану сідаю, молоденькі жені покоя не дають, покоя не дають, на комин сідаю, молоденьку жену люди охваляють. Жену люди охваляли, вже уж мала брюшок, як і подавали, вже уж мала брюшок, тяжко танцювала, моя стара мамка одичі не знала. Стара мамка обічі не знала, молоденька жена брюшок закривала. Не закривай, жено, бо саме сідаю, повідь щодком правду най не огваляю. Правду най не огваляю, бо люди у штату завіїти знаю, бо відчинку правду до не огваляли, без не наші діти в єдного ховали, бо відчинку правду до не огваляли, без не наші діти в єдного ховали. Špivanci sme nazad s reláciom Holose Rusiniv a dnes sa venujeme ľudovej hudbi Jožka Potičného zo Šariského Čorného. Jej názva je Cengovci a už dlho rok prezentuje rusínsku kultúru najmä v Bardiovskom regióni a poznajú jej i za hranicami toho regiónu. Veci informácií o spomínanej kapeli nám prezradil jej primáš Jožko Potičný. No tak ja je Jožko Potičný z Šariského Čorného a hráme kapela, známa kapela, 9 roky už hráme, teraz bude 9 roky na, ako budeme mať na jarmo, sme začali, každý jarmo máme výročie. Ľudovú hudbu robím takú, jak dakoli, jak ja paripšu pri cigánu alebo pri Rómu. Obyčajnú krásnu ľudovú rusínsku hudbu robíme, aj kolo toho, aj všelijaké cigáne, rómska, česká, kto si na želanie, akému hráme šady po všelijakých akcioch a veľa hráme. Toho roku sme napríklad, počítam, minulý týždeň sme hrali 76 krát za rok. Minulého roku bolo 92, ale tak, na 60 máme každý, za tých 9 roky máme na 60, ako hráme vstupy a máme, a bude taká 50-ka, bude taká svadba, bude taká OPK-čka. Veľa hráme v Poľsku, tam sme sa chvátili veľmi dobrý, hráme Lemky a aj vstupovate, tam chodíme do Poľska na jeden festival, na dva dokonca, ja sa také robím, Ústek Gorický, ľato, oni tam robia také veci, tam vstupujeme. Dokonca tam jem hral aj Šusterovi, prezidentovi a potom hráme Krynica, Vysova, toto len veľmi ďačím, bo tam kolo hranici taká kapela originál rusínska, nie je nikde, takže keď tak prídeme, máme veľký úspech, tam ľudia sa tam schodžajú a
zatleskajúc, keď dobre zahráme i poďakujú i veľkého hostinu, čo tam robia také hostiny, jak v Poľsku nezná zrobiť i nikto, asi na švíti, ako Poliaci ešte tady proste. To je zatiaľ tílko. Ľudová hudba Cengovci je zaujímavým zo skupinom ľudí z Vecej Sel. Jaké jej zloženia i devšadeša prezentuje, posluchajte v najbližších minútach. Našu kapelu Cengovci doteraz, čo voláme takto, pri tom názvu vystupujeme, máme zloženia, je perši ušli, druhú ušli, harmonika, buben a basa. Všetko piatero špívame a veľmi krajšie špívame, tak mi sa zvyšli náhodou, že všetko sme medli dobrí špívaci. Takže keď dašku nezahráme, tak odšpívame. Sú kapelu možno aj tak, ktoré lepšie, že lepšie zahrajú, ale zase nezašpívajú, len hrajú, nešpívajú a myslím, že špívame. Je taká slavnosť, alebo što, po slavnosti uvidíme, kolo stoli zahráme, či dochodci, či taká zabijačka, či svadba, či na želanie, kto chce si dá. Kúpeľo sme 2 roky účinkovali v Odloni, už sme hrali šarické večery. No ale tak, ak sa zminilo trošku, one tiež nemajú peniazy, tak jedno druhé, takže tak sporiadicky už tam. Ale nám dávajú, že sedna kolonádu, 4 až 5 raz vystupujeme v roku, verejne pre celé kúpele. Máme pekné, dobré ozvučenie, kvalitné, ozvučíme to a čo nám tak zvede, tam je 1500 až 2000 ľudí. Za to tú hodinku, alebo dvi, podľa toho, jak nás opýtajú, či 2 hodiny hráme, alebo hodiny. Máme svoj program, máme švátne pesničky, keď treba, proste máme všetko, čo treba a hráme. Tak, jak dakoli hrali naše otcové, didové, jednoduchú rusínsku hudbu. Vaše rusínske radio. Špívanka je milá, Boša v našich srdcach už dávno zrodila. Hrajte muzikanti, hrajte nám do rána, hrajte muzikanti, slnko nebo šlo. Najža veselíme, dobre je špívania, najža veselíme i tancíme. Tancíme ruznáci, kým nás nič nebolí, bo už bude vida, jak jdeme mať soli. Hrajte muzikanti, hrajte nám do rána, slnko nebo šlo. Najža veselíme, dobre je špívania, najža veselíme i tancíme. Palú nočka teče, jak v potoku voda, i si neodpíti, to veľká škoda. Hrajte muzikanti, hrajte nám do rána, hrajte muzikanti, slnko nebo šlo. Najža veselíme, dobre je špívania, najža veselíme i tancíme. Tak mamo voda s nami šabaviti, z rana do večera cela veseliti. Hrajte muzikanti, hrajte nam do rana, hrajte muzikanti, slonko nebo šlo. Najža veseli me, dobre je špivanja, najža veseli me i tancijeme. Dohrala kapela Royal z Jakubian a my pokračujeme vo veselaniu relácii Holos Rusiniv. Dnes prezentujeme jednu z malá rusínskych ľudových hudeb, a to Cengovci z Bardiovského regiónu. Doznali sme sa, že spomínaná ľudová hudba je hudobní i špivácky zdatná, že sa prezentuje najmä v okreši Bardiov a tiež v prihraničných selách a místach Poľska, kde žijú i naše Lemkové. Teraz sa bližšie pozrime na jednotlivých jej členov i približíme sobi, z ktorých sel oni pochodžajú. Približuje prímaš kapele Joško Potičnej. Už rok a pol mám nového primáša u sobí, ja som hral primáša, ale zistil, že je z lepších muzikantov, jak ja, bo ja už starší. A my už aj 20 rokov hrajú, tak je objavil jedného chlapca zo Zmierničného Mirošova, čo mu volá Marek Žoltár, ktorý je primáš, má 21 roky, primáš nad primášami, kde prídeme. A ľudia našli pred rokom a pred dvoma pojad Jozef, tak vy ste še zlepšili ne o 100%, ale o 200%. A veľmi krajšie špívať.
tak je to Rusin, Klopčisko a veľmi na druhých. Mám tu Babiovac poštárky, Šamodol poštárka, sídlisko také. Tam mi hraje otec so synom na harmoniky, veľmi dobrý harmonikár, super harmonikár a basista ešte lepšej, lebo má 4-ročnú školu na basu a hraje ne jak klasické, ale hraje jak už moderný na basu, hraje veľkú riadnu basu, ale moderný hraje a veľmi pekný špívat. No a bubeníka máme takého, ktorý hral na kolik kapely, také riadne kapely, na sadu bubno a tak do kapel ľudovej máme činel a obyčajný buben a i rytmičak, keď treba takové. Takže to je všetko. Jožko Potičnej síce poju, že to je všetko, ale ja môžu prezradiť, že to všetko nie je. Doznaviem sa, že ľudová hudba Cengovci podľa potreby mají svoju špivačku. O koho ide i kod s hudbom vstupuje približe sám primáš hudba. No tak chodí vstupovať tak, že keď takde vstupujeme verejne napríklad na Babilonskej jarmone na mesti, tak máme si program hodinu, no tak tam bereme špivačku napríklad v Šarišský večer v kúpeľoch, keď hráme, tak tam bereme špivačku do Poľska, oni si žiadajú Poliaci, že žiadna nami špívala. Ona špívala si trikrát aj na Maskovíky súdni, možno aj pár redaktor, ktorý poznáte, ona je čorná. Zo Svidníka a Šapiše, nepoviem, jak si Šapiše, ale za Sloboda znamie, jak Šapiše bude od nás, ale odáda do Rimnoho a z Rimnoho sa osťahovať do Svidníka. Takže tak, keď treba, to sem tam zavoláme i tak na pomoc. Ľudová hudba Cengovci na dobrej úrovni spolupracuje aj s regionálnym klubom Rusínskej obrody v Bardejovi. Bližšie o spomínanej spolupráci prodlžuje Jožko Potičnej. Tu veľmi dobre pracujeme s Bardejovskou obrodou Rusínskom, s pánom Bandurečom. My keď začínali hrať, tak znáte, jak sa začína hrať, je to ťažko začať, a kde si chvátiť, tak nám dával ako hrania i sme vystupovali na členských schôdzi i Bardejovi napríklad hračku na námestí, do kúpeľ nám našlo ubaviť i Chružovi sme hrali na festivali dvakrát, myšli alebo koľko. No prosím, kde môžem, tam nám pomáhať, lebo ne. No ale už teraz máme aj svoju kredelu, tak už než sa to rozbehli, tak jak treba ideme zahrať i za darmo, i šeliak, i za pozdeci, jak treba, no. Poveselíme ľudí. Išli sa nám nestalo, kde prídeme zahrať, že by sme nedostali ľudí do, jak sa povie, po našomu dováru. To sa nám nestalo, ale raz za toto rok, kde prídeme, každý, kto nás nepozná, tam nás obkukuje, ale potom, jak spustíme, tak povie, kde by sa chlopci žali, bo vás, že o vás nečutí, nevidno vás nikde. A tak, lebo nás aj malo, bo da koli patrievi vidno, lebo máme ten telu celý kraj. Svidník zahráme, Vránok zahráme, Prešov, do Prešova máme veľmi dobrú kendelu, Prešovi tam nás volajú po reštaurácii o vedúci. No a tak, ani sám neznam, kady, bo to za 39 roky to bolo veľa hrania.
stránkach relácií Holos Rusyni pokračujeme v rozhovori s Jožkom Potičným, vedúcem ľudovej hudby Cengovci. Počas našho rozhovoru soby stihnú zaspomínati i na interesný moment, ktoré spolu s ďalšími členami ľudovej hudby zažili. Posluchajte. My hrali jednu svadbu, my hrali o zóni a tam boli pacienti dvoja skupinu, manžel s manželkou a išli udávati dceru a že prišli budú nám řeči, bez mene prišli zahrati do Ratiškovice, to je za Hodoninom, asi 12 km svadbu mám povedať, však tam je Kijov a toto najväčšie cymbalovky muziky tam kolo toho, stražnice a toto. Nám povedáme, ja mám oni čas zašmiel, že hej, pídeme, ne? A oni mu myšeli, že to srandu robia. No ale potom to prišlo, žiali ona číslo, všetko, že si pídeme, tak pídeme, ne? No, že zbalili aparatúru, piatok sme naštartovali, na nedeľu sme prišli nazad, máme tam veľký úspech. Dokonca sme šli s tam takým jedným na tie svadby muzikantov, ktorý hral Ivanovi Čižmarovi, keď bol najväčší bodi v Brnenským, jak ľudovým orchestri. Tam ima Čižmar, z nima má natočenú pár šmanku a šiadaňu židovali tam. A ešte máme najväčší úspech, čo máme tam, máme s Rytmusom, ako sme robili doprovod Rytmusovi, to Triniša natočalo, Prešovi, Sabinovi, pod dedinoch nás, jak mám povedal. Tam sme išli konkurzom a Rytmus nás na klip, robil klipa, ktorý videlo pre 4 milióna ľudí ten klip. AKM Rytmus, keď to takto sel, sa môže prosloptiť našu kapelu Cengovci, my tam nehráme, my len robili pozadie, ale to všetko sa odvíjalo za 3 dny, my to tam ako hrali, čo treba na naša tancovalo, na nás zavinci, potom už tam robilo čo do toho. Takže tak aj súplo nám hráňa, aj nás poznajú, kde prídu, tam nekričia na nás, že Cengovci, ale Rytmusáci. No tak toľko bym chcel ísť k tomu dopovisti. A Cengovci sa voláme za to, lebo to je rusínske slovo, neznam si, tak to bude pamiatal také slovo. Ale keď ja bol malý a dido mi povedal, ole už mi tu necengej tivko popiducha. Tak to povedal, že nečerkaj, ale u nás by si dovolil necengej. Tak za to jem to dal, že cengáme. Tak za to, bo ľudia sa veľmi ľudia, že čom Cengovci. A ja poviem, že za to, že cengáme, že hráme, že robíme húk, tak za to sa voláme Cengovci. V rozhovori sme sa ešte doznali aj to, na jakých konkrétnych podujatiach ľudová hudba hrať i aké sú v súčasnosti najobľúbenejšie u ľudí. Hráme všade, kde treba, jak sa povieš, na ulici i v pivnici. Sme ozvučené, hráme svadbe, hráme piešatky, veľa hráme pre dochodcov, teraz je hodne zabíjačky, toho roku napríklad sme hrali 4 zabíjačky. No všade, kde treba takúto ľudovú, ako bym povedal, samouku, bo my skoro všetci samouku, my hráme od srdca, tak jak to tú pivánku čujú, to tak ich hrám. Jak dakoli naši, keď takto zo starší bude pamiatal, kto to bude slúchal, si pripovede, jak dakoli hrali ľudová hudba na Olavi v sobotu, v muziku, alebo svadbu, alebo odberáčku, alebo čo. A doskonime veľa teraz už ja to, ako prichodia do mody, odberáčky. Hrajú chlapci mody, kapely hrajú, a to všetko na cez kazetu, cez one. Oni nehrajú na živo, len keď malo bať kapel na živo hrajú, ale všetko cez, jak sa povíš, cez CDčko. No a treba napríklad odohrať redovi, tak my hráme napríklad takde 50-ku a už máme do jednanú predu, že neprišli by ste od 11. do pol jednej zahrať nám odohrať redovi. Ja poviem, prídeme, že k čomu sme, ako nerekali nám našu názičku tomu, takže máme ako chodchodí šanzy, že ako vyhračky. Od 3. do 10. hráme tam a zbalíme a ideme tam, čo prvne spíme. A veľmi je to teraz populárne, lebo ľudia prichodzajú na toto staré zvyk, že treba mladý prohrať, ideme s mladým po mladú, od mladého do kostela alebo do cerkvi. A tak my už, keď nehráme svadbu, tak toto svoje zrobíme a my si odchádzame už to, oni potom stali prehrajú kapel riadne elektronické. No. Aj keď je nejaká dobrá hudba v Bardiovi, alebo aj na okolici, furt domašní toto srediska osvetové, furt si domajú, že tak, kde lepšie dáš to privedú. A zaplatiať nám, my odkoľvek zadarmo hráme, alebo dáš to na šumariť, ale to je malo. Ale dovedú napríklad zo Žilino takú detvánsku hudbu, ktorú ja tu sledujú, Badiovi na Jarno, tam 10 ľudí sedí a im zaplatiať 500 eur, alebo keno, alebo 1000. Alebo nejakého vozmu toho gitaristí, čo nikto nevšimajú, hrajú tak, aké by tam neboli. Ale my, keď prídeme ľudová hudba, keď máme tam 200 ľudí, čo čili na nás čakať, a jak končú hrať, tak nás tam je 2000. A my sme disimulovaní, nás nepustia svoji ľudia, ho kreši, nás neberú, alebo vozmu nejaké šarobí, čo športové haly, čo by sme krásne zahrali rusínske špivanky, to je krásne, veľmi starodávne špivanky, také, ktoré ja znam už ani veľmi na staré špivanky. Viem rád, mala špíval, otec špíval, didov a tak, a nás nepustia, a vozmu také, čo zaplatia peniazy, to stojí, a my sme to zahrali, môže za
За 20 раз меньшу цену, як вони, що возьмуть, а вони чим грають. А я ще хотів повісти, що тут окреслив фонтендарі, пошитку окреслив русинських бумалі, русинських капелок, упереднюснювати, допереду давати, щоб наші хлопчиська ще мали десь презентувати, щоб їх було видно десь. Не лише, що піду зараз 50-ку, або так, передохоці на лаві, а з цим ходить. А в неділю рано раз сонечко виходила, молодий воячок шум сіяра, по казармі ходив юка-юка-ка. Молодий воячок шум сіяра, по казармі ходив юка-юка-ка. По казармі ходив раз, шаблю рука носила, а на vedúcej ľudovej hudbe Cengovci budúčnosť rusínskoj ľudovej špivánke v okresi Bardejov. Je dostatok dobrých muzikantov, že by sa tota tradícia prenošala z generácií na generáciu? Muzikantov je, lebo chlopci, ktoré znajú hrať, nechcú schodiť hrať. Uskončí školu, ľudovú hudbu, otec ho dal, vyšiel kus pohrať, lebo hudba to je drina, kto hrať, alebo hral, tak si zapredstavíte, že keď treba vysiela v dešia dojina noha stojate a hráte a ťahate a špívate, že to nie je len tak, že kusko pochodiať. A ľudová hudba, to je, bym povedal, to je jak droga. To je, koho to chvátiť, ten bude chodil hrať, keď aj zadarmo, a koho to nebaví, nebude chodil hrať ani za peniazy. A je veľa muzikantí dobrých, len my sa nemáme kde prejaviť, ako rusínske muzikanty po Valavoch, tých okresov Stará Ľubovňa, Svietnik, Bardejov, Humene, a tak obyčajné ľudovú hudbu, my sa nemôžeme nikde predstaviť, lebo sa nič nerobí nikde také pro nás, jak napríklad Makovická smrna, že tam sa môžu on prejaviť piváci. Ale my, jak ľudová hudba, my sa nemáme kde sa prejaviť, nemáme kde sa zjiť, že raz v roku, kde si už robil výber, až sa prihlasilo 50 kapel rusínskych, ale s rusínskou špivánkom, kde by sme sa reprezentovali, že kto jak jede. Tak tam by sa potom už robil výber a už by sa chodilo po tých festivaloch, kde kto sú jej lepší, tam by sa ho zatredilo. No ale my nemáme, my len tak samo hodne, lebo niekto sa nás vede, jak to pomáha, tá pomáha, ale to je málo, už všetko, keď pokiaľ sa nedostanete do radia a kde si na veľký festival, že vás ľudia videli. Predstavili sme vám, vážení sluchači, jednu z rusínskych ľudových hudeb pod názvom Cengovci. Spomínaná ľudová hudba pôsobí najmä v Bardejovskom regióne a prezentuje rusínske špivanky po rozličných podujatiach. Vieriu, že ešte dlho bude hrala po našich selách a ja jej členom vinčujú v meni svojim i v meni Rádia Rusín FM, že by mali vše vecej i vecej poslucháčiv i fanušikov.
Na záver vás ešte pozývam ku sluchaniu ďalšieho programu našho rádia a prajú vám príjemný večer. Išiel milý s dratom, švítom vandrovati, o milém prikázal, o milém prikázal, dobrý kastovati. Rusinské rádio.